Ahoj, takže dneska tu bude tréning nôh. Začínam 5 minút na pase z rýchlej chôdze na mierne poklus a posledná minúta šprint. Takže pôjdeme drepy na multiprese. Pôjdeme 3 série na úzko a 3 série na široko. Ďalej si dáme stroje, predkopávanie 3 série, zakopávanie 3 série. A to je všetko. Následne pôjdeme na litka. A litka sem, kde pôjdeme s veľkou váhou. 6 až 8 opakovaní 5 sérií sem. A potom dáme nejakú dopumpovaciu záležitosť. Napríklad sem. Toto bude náš dnešný tréning nôh, nikto tu nie je, takže luxus. Let's go boys! Čujeme progresívne váhu, ideme 3 série po 10 až 12 opakovaní. Úplne stačí. V cvičení si potrebuješ nastaviť cieľ. Ten cieľ má byť ušitý na teba. Nemôžeš sa pozerať na ľudí, ktorí cvičia roky a stanoviť si taký cieľ, že kokos, hen tak chcem vyzerať aj ja. Pritom nevieš, či ten daný človek nebere nejaké zakázané látky, že steroidy, prohormóny a tak ďalej. Koľko cvičí, akú má genetiku a tak ďalej. Takže treba si určite stanoviť veľký cieľ, ale treba si stanoviť jednoduché krátkodobé ciele, kde vieš, že tie výsledky prídu a nebudeš demotivovaný, pretože cvičenie je beh na čo? Strašne dlhú trať. To sú roky, kým sa priblížiš k svojmu nejakému cieľu. A keď sa ty budeš porovnávať s nejakým druhým, tak z toho vznikne len to, že budeš stále nespokojný, stále budeš mať komplexy a tak ďalej. Každý sme boli obdarení niečím iným, každý máme nejaké lepšie prednosti a naopak. Niekto má širšie ramená, niekto má väčšie ruky, nohy a tak ďalej. Čiže je hlúposť porovnávať sa s niekým druhým. Ideálne je porovnávať sa sám so sebou a v zrkadle, hej, že ty si svoj jediný super a vylepšuješ, upgradeuješ svoje telo. To máš ako s autom. Kúpiš si auto, proste chceš si kúpiť nové kolesa, chceš si kúpiť nový spoiler, chceš si dať folie a tak ďalej. Že postupne sa snažíš vylepšovať to svoje telo. Takže hovorím, pravidlo číslo 1 v cvičení, s nikým sa nikdy neporovnávaj. Ako ber si príklad, kľudne, kto ťa inšpiruje alebo kto ťa motivuje, tak kľudne si ber príklad, ale musíš si uvedomovať, čo tvoje telo môže a nemôže dokázať. Pretože pokiaľ ty si dáš vysoký cieľ, na ktorý nemáš napríklad genetiku a budeš sa o to snažiť a musíš tak vyzerať, tak je to mrhanie nielen časom a proste ťa to demotivuje. Treba pracovať s tým, čo máš a vylepšovať to, čo máš. Pozerať sa na tvoje esa alebo na tvoje prednosti a na nich pracovať. Ty, keď budeš mať všetko priemerné, tak budeš oveľa lepšie na tom, ako niekto, kto má vynikajúce napríklad nohy, ale má slabý vrch. Alebo naopak, má silný vrch a slabé nohy. Ty, keď budeš mať pekné všetko priemerné, hlavne čo sa týka aj síly alebo nejakého vizuálneho charakteru, tak budeš oveľa lepšie na tom, ako ten, čo má tú prednosť urobenú, ale na ostatné sa jebe. S nikým sa neporovnávaj, pravidlo číslo 1, porovnávaj sa iba sám so sebou v zrkadle a súťažíš jedine sám so sebou. Tvoje ľudské telo je jedinečné, dokonalé, nikto nemá také isté telo ako ty. Ty budeš stále so sebou nespokojný, pokiaľ sa s niekým budeš porovnávať. Proste nikdy nebudeš dokonalý. Pokiaľ nebudeš brať anabolické steroidy a neviem čo. A to nechceš. Proste to nie je naša politika. Dobre? Čiže
Príjmi sám seba, aký si, s nikým sa neporovnávaj, pracuj na svojich slabinách, aby si vylepšil aspoň na priemer, na svojich slabých stránkach, aby si ich vylepšil aspoň do priemeru. Zameraj sa na tvoje silné stránky, tie samozrejme zlepšuj, pracuj na nich a urob z nich top